Tak čo si čakala, keď si tam išla? No čo si čakala, keď si tam išla? Znova ste to pýtam, Peť, už 3 roky neskôr. Čo si čakala, keď si tam išla? Išla ty piča. Ale opakovala, že chcem spať, že nech ma proste nechá, nech to na mne neskúša. On stále opakoval, že nie, veď nič nerobím, dále robím. Čo ty si bola ochrnutá? Si bola ochrnutá? Bola si ochrnutá, Peťuš! Nevieš odísť z izby, ktorá nie je tvoja, ty piča. Nevieš odísť z izby, čo nie... Proste, ja som už pred 3 rokmi proste pričoval také facts. 0 lží bolo povedaných v tomto výstrižku. Chalán, ešte k tomu najebaný chalán na dome, robí nátlaky. Som bola sexuálne zneužitá. Nebola! Ty urevaná. Ty Nebol. nie si obec znásilnenia, ty hlúpa ofinatá, odporná. Ty nie si obec znásilnenia. Mám v poslednej dobe sa o tom hovorí viac, ako bolo bežné. Áno, pretože v poslednej dobe oveľa viac je takýchto p***aných na YouTube. To vieme ukončiť? Tomu ver! Bože, ja som normálne zo seba nadšený. Ja som už pred 3 rokmi hovoril tak múdre a skvelé veci, aby som nemohol byť pyšnejší na svoju verziu z pred 3 rokov. Alebo 2 či koľko.